Čaute všetci, moje meno je Fedox a ja vás vítam u tohto nového videa. Video spočíva v tom, že ja som dal na Facebook status, že píšte otázky. Vy ste mi tu napísali okolo 20 otázok a viac. Takže ďakujem. Prečo si sa rozhodol točiť na YouTube? Rozhodol som sa preto, lebo tuto v okolí není žiadny taký somár, čo by robil zo seba verejne debila. Preto. A chcel som to skúsiť, že ako to bude mať úspešnosť, no. Prečo si dnes kúpil zapekačku? Zapekačku som si kúpil štvrtok a bola to bageta. Pôvodne tento status som písal štvrtok, no nevadí čo, nebude. No. Aký je tvoj YouTube cieľ? Môj YouTube cieľ je dosiahnuť najskôr 100 odoberateľov, potom 200 a čím viac, tým lepšie. Aký je tvoj najobľúbenejší YouTuber, YouTuberka? Môj najobľúbenejší YouTuber je Gogo, Exploited a to je ten náš Matúš. A YouTuberka, tak pozriem si YouTuberky Falenku a Terry Blitzen. Vo videu by si mohol povedať na mňa názor. Dobre, Mirka, si pohode baba, mám ťa rád, ako kamarátku. Bude to tu, nie že to nebude, bude. O ktorých ľudí nechceš prísť? Tak, nechcem prísť. Asi o rodinu. Kto je podľa teba najlepší hrdinovia? Však predsa ja som najlepší hrdina. Superman nie? A čo? Čo? Sa uvedom, hej? Ja takto pozrite pod tričkom normálne, že Spider-Man alebo hero superhrdina. Podľa toho, ako sa to hodí. Koho máš najradšej na celom svete? Seba. Seba. Ale nie, tak najradšej mám na celom svete. Mňa. Ale teba. Koho máš najradšej na celom svete? Veď hovorím, že mňa. Buď ticho. Koho máš najradšej na celom svete? Seba. Koho iného? Ideš budúci rok do tábora? Froďko. Ty, Andrejko. Ešte neviem. Čo tam budeme robiť, uvidím. Nie, ešte neviem. Neviem. Akých máš najlepších kamarátov? Nemám. Kam až to chceš dotiahnuť v živote? Čo dotiahnuť? Autíčko? Motus? Šnúrku? Na topánke? Neviem. Čo by si chcel ľuďom dokázať? Ja? Že som múdry. Lebo oni o tom nevedia. A čo iné? Múdry som, múdry! Akurát na správu. Tak ahoj. Ťa motivuje k natáčaniu. Tak ja neviem. Kamaráti, ktorí mi to vždycky pripomínajú. Presne. Počuli ste. Kto ti poradil natáčanie videa na YouTube? Ja sám to som chcel skúsiť. Aké videá chceš točiť? Najviac by som chcel točiť vlogy, gameplay, let's play, ak to nie je to isté. A videá, čo vás budú baviť. Máš rád svoju sesterničku? Nie. To si zakrám. Nemám ju rád. Ale áno, mám ju rád. Otázka na telo. Prečo si nezjedol celú tú pizzu? Lebo bola veľká. A pozdravujem tetku Tukabel. Adam, keby je vo FIFA, koľko má hodnotenie? 13 10. No, vidíte. Ale on je taký dobrý, že by ho tam nemohli zobrať, lebo by všetko vyhrával. Aký je tvoj najobľúbenejší film? Piráti z Karibiku. Uá! Ja som Jack Sparrow. Klobúk tu nemám, nevadí. Sradil som sa tu, vyplo sa mi to. Máš priateľku a páči sa ti nejaké dievča? Máš priateľku a páči sa ti nejaké dievča? Priateľku nemám a... Áno, páči. Ako sa ti páči futbal v Dudniciach? Najlepšie. Pravá noha alebo ľavá noha? No to vidno, že písal môj brat. Však mám oboje.
Máš domáce zviera? Psa. A prečo si začal natáčať na YouTube? Lebo. Však to už si hovoril. Za koľko odoberateľov budeš robiť Za koľko odoberateľov budeš robiť špeciál? Za 150. Kto sa ti páči? Nepoviem. Páči sa ti tvoja izba? Najviac. Máš nejaké slnečné okuliare a nejaký klobúčik? Mám také sexy okuliare a sexy klobúčik. Napríklad zelené, bez klíčka, krivé. Potom ten modro-biely klobúčik, taký super. Že keď si ho dá na hlave, vyzerám jak debil, ale Na čo. ryby. No. Čo na ryby? Do izby. Na Snapchat. To je všetko. To je všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte like, poprípade odber a komentujte, zdieľajte. Za to budem veľmi rád. Čaute. Hello! It's me! Ale from the other side! To keď tam jebnem.